OK, čiže čaute ľudia, vítajte u nového videa. No a dneska si tu zahrám Bedwars 4v4, ale predtým, jak dáte like a odber, to ale nerobím. Takže dajte ho a jo, ideme rovno na to. Zaujímavá mapa. Bylo. Tak, robíme postel. Vážne, že zase nikto nebude robiť endstone. Protože dneska to je taký moderný trend, že všetci dávajú na postel endstone. Bum. Hotovo. Až by to ešte chcel nejaký normálny meč. Jo. Tak poď sem. A tak to je hodně jednoduché, ale. Tak. A. Aha, hupsík. Už jdu. Dobrý, tak ne. A jdeme znova. Jo, dobrý, no, tak to bude jednoduché, si myslím. No tak počkat, tak nebude. Dobré, to jsem dal. Jo, on to nedal. Luk. Kamo, to není normálné, ale. Vole, to čo je? Kamo, reálne na šprta. No ne na šprta, ale na toho druhého. Takže to ide. Ne, nebude. Nebude to stačiť. Vidím, to mám zničiť. To jasne, takto. Dobre, žijem. A už dlho nebudem asi. Ale mne sa tam v živote nepoloží ten blok pod seba. Aha. To sa mi nepáči. Tak. Aby si tam bol rýchlejšie. Ježišmaria. Bože, to zase bude ráno, to už sa teším. Takže čo by to chcelo? No to by chcelo vodu, no to by to chcelo. Len sorry za ten medzerník, to mám docela hlučnú klávesnicu. No to neprežiješ. Dobre, lebo ja to prežijem zase. No tak kde zo 4 bloky, ty vole. Dúfam, že to nebude taká hra, čo budeme hrať proste 56 minút, alebo ja neviem proste. Zdravíčko. Aha, tu nikto není. Haló. Ale dobre, to už malo stačiť. To nestretím ďalšieho týka, pretože to by som nerad. A vypadá to, že už som ho stretol. A nechcem ho. Dobre, ak ty biež do hajzlu. Nebo taky ne. 0, ne, 8 to je. Dobre. To čo robí? Tady toto, presne, no tak. Dobre. Tak už nemám farbou, což je škoda. Ale týmet ešte, alebo to bolo ich, dúfam, že ne. No tak to bolo 100% ich, až. Čo nemáte dve cesty? Jen tam tá je kratšia. Dobre, tak. To vypadá to, že ja sa tam ani nedostanem, ale. Čo by som si za to kúpil nejaký jump boost, alebo dačo také.
Jasne! No si kúpim Jump Boost zatiaľ. Keď si kúpim za 300 poštov a potom aj tak s tým chcípnem, lebo s tým neviem absolútne nachábať. To tu jo, tak to vypijú. Dobre, tak už ide. Iba, že máš sa strčiť do vojdu. Aha. Jasne, dobre to. Jasne, no to ešte, že som si kúpil iba to jedno. Jasne, jasne. Kašlem na to, vole. Čus. A počkať, ma zastrelí. Aha, tak to ne. Jasne. Mám taký pocit, že mi to úplne nepomôže. Dobre, aspoň jedno by som mal. Ale to je tak knockback na ten ostrov. Takže tak som to nemal robiť, ale zaujímalo ma čo sa stane. Piu. Fajn. Nehitni ma. Hitni ma, samozrejme. Jo, dobrý. TNTčko by to chcelo, počkaj, o mne nevedia. To je schválne. Dobrý, ideme. Jasne. Dobre, tak to chce TNTčko, teda úplne ty vole 100%. S mojimi, no, 3 teammatami. Do hajzlu, už konečne, jasne. Knockback úplne ty vole najväčší, jak sa dá. Ešte mu to aj neubralo ani v prdel. Aha, asi o to nezaujíma. Dobre, emeraldy rýchlo. Musím ísť na ich stranu. Dobre, jeden. Jasne, lebo jemu sa to podarí, keď proste na bejske nikto není, samozrejme, lenže to není ich prípad, aby nikto nebol na bejske, no. Neviem, čo mám. O, tak, vypúhne teraz. Nemám bloky, mám emeraldy, jo, má diamantový meč, samozrejme. Ja počkám, až už není invisible. Ale má iba meč, to by som mohol dať. Schválne, ja to vyhodím. Dobre, alebo to nedá, alebo... Tak poď, kombo, pekne. Rýchlo. Koľko žije teammateov? 1. Jeden teammate. Schválne, ja si to kúpim dvakrát, že či mi to pomôže, alebo s tým skočím do vojdu, alebo ja neviem. Kde zase hraja. Jako vole, ušita na míru. Dobre, ale oni tiež nema pustil tak, že teoreticky. Ja to nechcú, vole. No takže tu jeden Jump Boost. Jo, tady to mám ja. Dočkaj, skočím sem. Nič sa nestane. Dobre, rán. Jút! Teammate, haló. Pomoc. 8. On je dole. Ide hore. Ide hore. Tak by. Oni sú dvaja, ja som jeden zas. To neviem. Kámo, to bude tak tesné, že nechcem na to myslieť. Jo, ja kúpim peru. Neviem, či to... som sa zlakol, ty vole.
Ty vole. Bože, to bude dlhé video. Musím to prestrihať. A ja si kúpim možno viacej tých fireballov. A tady tohle, to som minulé docela postrádal. Dobre, idem na to. Tiež ešte bejsku, ale nejsem na nej. Takže... Oni idú na mid, Bežte do prdele. Bež do prdele. Kamo. Hop. Ne. Jo, jeden je dole. Ne. Idem na bejsku. Kašlem na to, idem na bejsku. Takže... Takže šípy nepotrebujem, mám ich 24 šípov, na to musím si... To si musím... Ja nemám ten jump boost, aha, jasne. On je tu. Ale ne. Sakra, pristaň hore! Ty vole, ja nemám do zlatých jablok. To nedám, kamo, to nedám. Dobre, boost. Ne. Ježiš. Bože, on má zas 300 tých fireballov, nevadí, GG.